Nike Handball Extraliga sa naplno rozbehla po reprezentačnej prestávke s stredajším duelom 3. kola skupiny o 9. až 11. miesto, v ktorom záhoráci hostili Šalu a tá pricestovala do Malaciek v 12-člennej zostave. Prvý polčas priniesol napínavé divadlo s množstvom pekných akcií, brankárskeho umenia, ale aj slušnou porciou gólov. V 7. minúte vyrovnal Grich na 3-3 a od tejto chvíle bol duel neustále vyrovnaný. Aj prvé dejstvo sa skončilo nerozhodne 17-17. V druhej časti dokázal nováčik držať s favoritom krok do 42. minúty a následne predviedol, ako sa dá prehrať dobre rozohraný súboj v priebehu niekoľkých minút. Šala dvoma trojgólovými sériami odskočila 10 minút pred koncom na 6 gólov a domáci v snahe čo najrýchlejšie skorigovať nepriaznivý stav kopili jednu chybu za druhou. V 52. minúte trojgólovou šnúrou stiahli na 3 presné zásahy, no následne prišli o jedného z kľúčových hráčov Lukáša Konečného, ktorý dostal dvojku a v ďalšom priebehu už skórovali len hostia, a to ešte 6-krát, z čoho rezultoval konečný výsledok 34-25 pre Šalu. V tabulke to znamená, že Šala stráca na vedúce Topoľčany len jediný bod. Najlepšími strelcami duelu boli 5-gólový Lukáš Konečný na strane domácich, za hostí nastrieľal 10 gólov Tomáš Bogár. Topoľčany mali v 3. kole voľno. V sobotu sa rozbehli súboje o ligový pohár, a teda zdolaných štvrťfinalistov, ktorí zabojujú o konečné umiestnenie na 5. až 8. mieste. V úvodnom kole naplno bodovali domáce týmy. Obhajca trofeje je bratislavský ŠKP, ktorý vstúpil do tejto fázy súťaže s trojbodovou bonifikáciou za 5. miesto po základnej časti, hostil Bojnice a v prvom polčase plnil rolu favorita. Šnúrou troch gólov odskočil v 14. minúte na 8-3 a do šatny odchádzal s pohodlným náskokom 13-9, pričom Bojničania v prvom dejstve nepremenili dve sedmičky. Po zmene strán hostia zabrali, dotiahli sa na 2 góly a trpezlivou hrou vyčkávali na vhodnú príležitosť na zvrat, pričom Bratislavčanov do žiadneho výraznejšieho náskoku nepúšťali. 4 minúty pred koncom zásluhou Buvalu s Ďurajkom dotiahli na najtesnejší rozdiel, no Spuchlákovi zverenci boli rozhodnutí nepustiť doma ani bod. Víťaznú poistku napokon pridal 8 sekúnd pred klaxónom pivot Radoslav Demko, ktorý zvýšil na 24-22, v poslednej sekunde už len skorigoval na konečných 24-23 najlepší strelec celého duelu, 9-gólový Vladimír Buvala. Domácich strelecky potiahol 5-gólový Daniel Varga. ŠKP tak kráľuje tabuľke skupiny o ligový pohár s 5 bodmi. Bratislavčanom však dýchajú na chrbát nové zámky, a teda celok, ktorý po základnej časti figuroval na 6. priečke a ktorý v prvom kole hostil 7. modru. Domáci sa v úvode koncentrovali najmä na obranu a v útoku ich trápila koncovka, keď nepremieniali ani vyložené šance. Po 15 minútach hry prehrávali po presnom zásahu skvelého Kažíka už 6-11 a počas oddychového času padli aj tvrdšie slová. V 23. minúte zatrúbilo do útoku skúsené duo Vatkerty-Kocák, pričom druhý menovaný sa postaral o kontaktný gól. Dévaj o vyrovnanie a Juhás napokon zariadil, že domáci odchádzali do šatní s vedením 15-14, pričom Vatkerty ho delila od gólu v samom závere polčasu sekunda. Úvod druhej časti vyšiel Spornýho s verencom brilantne. Najprv Pavlovič zneškodnil sedmičku Čurovi a následne sa domáci štvorgólovou sériou dostali v 36. minúte do vedenia 19-14. O tejto chvíle mali dianie na palubovke pod kontrolou. Modranom sa v ďalšom priebehu nedarilo priblížiť na viac ako 4 góly. Po treťom vylúčení a následnej diskvalifikácii skúseného Vatkertyho minútu a pol pred koncom nasúkali hostia do zámockej siete 3 kúsky v rade, no času na zvrat už nezostalo. Nové zámky zdolali modru 35-31 a v tabuľke skupiny strácajú na ŠKP jediný bod. Najlepším kanonierom domácich bol autor 8 gólov Matúš Kocák. Hostí potiahol 9-gólový Tadeáš Kažík. Úvodné zápasy semifinálovej série sa rozbehli v nedeľu. V prvom nastúpil úradujúci majster Tatran Prešov v Tatran Handball aréne proti 4. Hlohovcu aj s posilou v bráne v podobe navrátilca Igora Čuprinu. O prvý gól sa postaral hosťujúci Holdoš až po takmer 3 minútach hry a Hlohovčania viedli po 5 minútach 3-1. Onedlho si Tatran vypracoval trojgólový náskok, no v 19. minúte húževnatí hostia vyrovnali na 9-9. Od tohto momentu sa však strelecky odmlčali, čo Antlovci využili na štvorgólovú sériu a do šatní odchádzali s vedením 15-11. Po zmene strán zatrúbil do útoku Rečičár a obhajca titulu postupne navyšoval svoj náskok. V 40. minúte zvýšil kapitán Rábek na 23-16. S postupom času pribúdali aj vylúčenia, a to na oboch stranách. Celkovo v tomto zápase rozhodcovia nadelili až 15 dvojminútových trestov.
15 minút pred koncom zvýšil Rečičár už na 10 gólov a po 5-gólovej šnúre vyhrávali zelenobieli v 54. minúte už 34-19. V závere ešte Sporta skorigovala Macekom a Paukom, ale posledné slovo mal domáci Jakub Kravčák, ktorý uzavrel na konečných 39-23 pre Tatran. Prešov sa tak ujal vedenia v sérii, ktorá sa už v stredu presunie do Hlohovca 1-0. Najlepšími kanoniermi boli domáci 9-gólový Tomáš Rečičár. V drese Hlohovca si trio Mikola Melník, Lukáš Pechy a Adam Antala pripísalo zhodne po 4 góly. Od začiatku do konca vyrovnaný súboj ponúklo druhé nedeľnejšie semifinále, ktoré obstarali finalisti slovenského pohára HK Košice a Považská Bystrica. Košičania, ktorí hrajú domáce zápasy play-off v Trebišove, odskočili v 22. minúte zásluhou 3 gólov v rade na 10-7, no Strakovci okamžite odpovedali rovnako a o 3 minúty neskôr Briadka opäť vyrovnal. 20 sekúnd pred odchodom do šatní dostal dvojminútový trest Guzi a Považská Bystrica prišla do konca zápasu o Juráka, potom ako inkasoval priamu červenú kartu. Sekundu pred klaxónom ešte dokázal zvýšiť na 14-12 Erik Ľoch. Úvod druhej 30-minútovky odštartovali Liptákovci gólom Hruščáka a parádnou strelou cez celé ihrisko sa prezentoval aj brankár Schejbal. Považania sa však nemienili vzdať a po šnúre 3 gólov sa dotiahli na najtesnejší rozdiel. Domáci kontrovali dvoma strelami Hriňáka, a to počas vlastného oslabenia. Navyše Schejbal chytil Briadkovi sedmičku. Ani to aktuálnych víťazov slovenského pohára nepoložilo. Dvoma trojgólovými sériami v 48. minúte nielen znova vyrovnali stav, ale presný zásah Žilinčíka naklonil misky váh na ich stranu. Opäť ale vyrovnal Hruščák a rovnaký hráč poslal domácich do vedenia. Po dvoch krásnych strelách Hozmana však 3,5 minúty pred koncom boli opäť na koni hostia. Víťazstvo Košičanom zabezpečili 2 góly Hruščáka a jeden z ruky Guziho, ale najmä úžasný výkon brankára Schejbala. Košice tak oplatili Považskej Bystrici nedávnu prehru z finále slovenského pohára a po výhre 28-26 sa ujali vedenia v sérii hranej na 3 víťazstvá 1-0. Okrem 10-gólového Patrika Hruščáka zaťažil konto Považanov aj 6-gólový Vladimír Guzi. Najlepším kanonierom hostí bol autor 7 presných zásahov, český krídelník Josef Hozman.